Projekt sa stal veľmi úspešným a výsledok toho je, že sme vyzbierali zatiaľ 1200 tón odpadu. Sa nám podarilo vyčistiť Zemplínsku šíravu, Domašu, Liptovskú Máru. Keď už zákazník to mikrotenové vrecko potrebuje, tak si toto vrecko môže zakúpiť za 1 cent, ktorý my zdvojnásobíme a venujeme slovenskému vodohospodárskemu podniku práve na účel čistenia riek a vodných nádrží.